Ahoj. Ahoj. Vítám tě tady na horoucí židli. O, děkuji. Jsi připravený na moje otázky? Som. Dobře, můžeme začít. 10, 9, 3, 2, 1, start. Let's go. Co je největší ironie? Najväčšia ironia je... Ty kokšo. Fúha, neviem. Fakt neviem. No dobre, tak dobrá otázka. Som jediný otec z nášho týmu a som tam najmladší. Určite je to tak. Dej jména tří lidí, ktoré bys chtěl zbýt. Dobre, tak touto cestou by som chcel pozrieť mojho kamaráta Martina Klinčucha. Určite by som chcel vidieť aj, ako niekto zbije aj Krištofa Králika, lebo to by bolo celkom akože... lebo on je fakt veľký, tak to som zvedavý, kto by sa na to dal. Aj Matej celkom veľký. No a určite môjho šéfa z Illuminate, ale jeho meno vraj nemôžem povedať. Takže aj jeho. Keby náhodou neposlúchal, potom budem ja šéf. Dokážeš si olízať loket? Môžem to vyskúšať. Odpovede nie. Jak lidé prišli na to, že se kráva dá dojiť? To by som veľmi... Ja som videl toho špekulanta. Nejaký veľmi zvedavý človek, ktoré asi bavili zvieratá, ale tak možno, aj keď dávno boli nejakí študovači zvierat, tak ich zaujímalo, že prečo majú tie kravy také veľké niečo. A videli hlavne, že tie malé kravy tam pijú, takže asi tušili, že tam bude mlieko. Jak si napravoval vztah s rodiči? Ako som napravil vzťah s rodičmi? Vieš čo, dlho som sa s nimi rozprával, ale najprv to nebolo vôbec jednoduché, pretože nebol to vôbec taký, že naozaj veľa som od nich tak, že utekal aj že s problémami, čiže nevedeli ani čo sa mi deje zle, ani čo sa mi deje dobre. A furt len keď ma videli, tak som tam bol takže veľmi narýchlo, aby som im povedal, že aby videli, že žijem a že všetko je akože safe, ale boli takí, že mali o mňa starosť, čiže veľa som sa s nimi rozprával, nachádzal som si k ním cestu a oni ku mne naspäť v takých tých veciach, že potrebovali možno aj pochopiť teraz, že ktorými vecami sa nejak zapodievam a aby sme boli na tej istej vlne. Ale deje sa to, takže som rád. Tak to si nejsem istá. Ale prestaň, to mi ani nehovor. Mami, povedz ty. Jak vznikala skladba Vďaka ti? Bol som v karanténe s jedným dievčaťom. Moji chalani z Illuminate mi povedali, že mohol by som zvážiť, skúsiť spraviť akože len tak pre seba, že aj by mi to pomohlo v takom nejakom, že by som viacej možno spieval, že spraviť si cover na nejakú spevavú pesničku, čo ma baví. No a vtedy sme veľa počúvali Ducky T, pretože my sme strašne chceli Sklenenú kocku. A oni ju tam akurát mali v tom klipe na tej pláži a vyzeralo to extrémne. A bolo to také latino po strašne dlhej dobe, že som odpadol z toho, že to je dobre, proste ten Bad Bunny je cool a hrozne ma baví doteraz. Čiže som si začal teda nejak prepisovať Vďaka ti, teda Ducky T, a písal som si to. Sedel som ešte s Klincom, s mojim kamarátom vo vlaku a pýtal som sa ho na jeden rým, lebo som chcel vedieť to, že cítim tvoj krk voní ako Bulgári, si tak divoká ako Safari. A potom, keď sa hýbeš, si fenomenálna, takú ako ty som nikdy nemal ja. A na to mi povedal, toto môžem nadávať? Tak mi povedal, že to je pičovina. Keď mi skončila karanténa, tak som puberta stretol rovno ten deň alebo dva dni potom, jak som už mohol chodiť von. A vedel som, že on teda nejaké kavre robí, tak som mu tak ukázal tento nápad, že starky mám takýto nápad, zaspieval som mu ten refrén, zaspieval som mu to aj tu teda ten prvý pár tej slohy, to cítim, tvoj krk vonia. On sa postavil, objal ma a povedal, že ideme do štúdia. Išli sme do štúdia a nejak za dve hoďky sme odtiaľ odišli s tým, že sme to mali hotové a potom už sme to len upravovali a tak, ale takto nejako, dosť rýchlo to išlo. Jaká časť tela sa ti nejvíc potí? Pazuchy, určite pazuchy. A keď spím, tak si všímam, že chrbát. Veľmi chrbát. Neviem prečo, ale chrbát. Co si myslíš o iluminátech? Ja ich veľmi podporujem. Teda, takto. Oh man. Teda, v prvom rade chcem povedať, že som kresťan. Som veriaci človek. A keď som bol mladší, tak som sa iluminátov veľmi akože bál, lebo doteraz úplne neviem povedať, čo to je naozaj za skupinu. Proč používáš iluminátske symboly? No, to je dobrá otázka, ale to si myslím, že na to ľudia asi budú musieť prísť sami. Patríš medzi ilumináty? Dostal som pokyn, že nie.
Patrím do Illuminate. Patrím do Illuminate. Kdy jsi měl první sex a jak probíhal? Bylo to mého nejlepšího... Bylo to mého nejlepšího kamaráta v kúpeľni. A neboli tam akurát jeho rodičia. A to bola moja prvá frajerka. Wow, no teda, bolo to. A potom som išiel do kostola vlastne. A mal som 16. Daniela nebo Veronika? To je dobrá otázka. Daniela je taká krsná. Veronika je nejna mamina. Čiže vieme, ku komu som mal bližšie. Áno, rozumieme sa. Jak by ste svému dieťati vysvietlili první erekci? Som veľmi rád, že ja tento problém mať nebude, ale bude mať iné problémy, ktoré neviem ešte, ako je vysvetlím. Prvú erekciu, keď si to teda všimne, že niečo sa deje a že už to bude vnímať s tým, že sa ma spýta, že what's up, že čo sa to tu robí, tak mu asi poviem, že toto je ten deň, kamarát. Toto je ten deň, kedy si vyberieš. Ale budem ti držať palce, akokoľvek si vyberieš. Kolik pohlaví podľa tebe existuje? Vieš čo, toto je ťažká otázka. Ja sa priznám úprimne, že to absolútne neriešim radšej. A radšej hovorím z toho dôvodu, že si idem svoje a budem rád, keď ma ľudia v tom podporia a rovnako ja v tom podporím všetkých ostatných. Môžeš do kamery ukázať svoj six-pack? No, jedna druhá. Po zápase som trošku polavil. Proč používáš ženské křestní jméno? Pretože sa mi veľmi páči. Jael je totiž to ženské krstní meno, presne, ako ste povedali, moja drahá dáma. A znamená to vlastne Boží dar. A Matúš rovnako znamená Boží dar po hebrejsky. Obidve tieto mená majú ten istý význam po hebrejsky. Potom ešte je tam aj, že Joel, a to myslím, že je koza. Ale to som si teda nejaká... Viedel si, že Jael znamená horská koza. Horská koza, no, presne, koza, no. A bola to najkrajšia žena sveta akurát v ten rok, keď som to dal. Takže som si povedal, že to meno bude asi googlené. Vymysli co nejvíce s prostou vietu a řekni ji do kamery. Na Slovensku sú niektoré vety, ktoré sú zaradené do top 10 najviac prostých viet a majú aj veľmi, veľmi super autorov. Takže môžeme povedať, žiadny človek nedá toľko lásky človeku, ako človek človeku. Proč máš dítě? Protože jsem měl sex. Z čeho jsi měl v životě největší depres? Zo života. Ale to byly také, že mal jsem také reality checky, jsem dostal potom, ako jsem nechodil do školy už a začal jsem viacej robiť hudbu a teda chcel jsem ísť viacej týmto smerom, tak vždycky, keď jsem nejakým spôsobom hitol dno, napríklad keď už som mal schýzy z toho, že veľa sa premiela moje meno, že v bulvári nebolo veľakrát spájané s dobrými vecami, alebo bolo to tak písané, aby ľudia úplne nemuseli mať zo mňa najlepší dojem, tak to bol napríklad jeden taký, že low, ktorý som hitol. Pokud plavání zeštihluje, co dělají velryby špatne? Řekni mi nejaký vtip. Ty kokšo, a mám taký nejaký dobrý? Teraz mi niekto hovoril. Išla babka po púšti a spadol na balkón, ale tak... akože je to dobrý vtip, klasika. Zajímavé. Ale no. Musíš oceniť. Kradl si niekdy nieco. Ty si tiež černá, ty vieš. Povedz ty. Zarapuj nejaké bars z tvé skladby. Sadali si na moje miesto viacerí, no tým pádom to asi není moje miesto, ale je to ich zo Sodomy do Gomory, ma ťahali, no nepochopili, ako sa volám a že nejsem jeden z nich, fakt zlá lirika, ty nejsi kritika, ja som tu unikát a veľmi daj mi kľud, nehoci aký bide, ja ti dokážem, že milujem hudbu a s tým si ju, až kým seba nevydám, posledný dých, aha, najprv bolo i, aha, ja prišiel s ním a s ním prišiel dým a s ním zase schýz, aha, a tak. Kolik vydelala skladba vďaka ti? Lebo ani ja sa úplne neviem, že ak to funguje na YouTube a z toho YouTube revenue, ale viem, že na Spotify sa to dalo donedávna nejakým spôsobom prepočítať, ale teraz myslím, že to padlo na Slovensku. A donedávna to vychádzalo tak, že za milión streamov ste mohli mať okolo 4000 dolárov. Takže nejak 3700, teraz to má nejak 8 miliónov streamov, ponovila tá pesnička, ne? Takže...
niečo možno okolo 30 000 dolárov, ale to si samozrejme nemyslíte, že teraz mi akože došiel balík peňazí od Spotify, že nech sa páči, tu máte 30 000 dolárov, pán Kolárovský, ale to tak chodí, že sa to prerátava, čiže každý mesiac dojde nejaká časť z toho. Kolik máš teď peniaz na účtu? Nepoviem vám, že koľko, ale je to 5-ciferná suma. Jaké máš hudební plány na letošní rok? No robiť čo najviac hudby a robiť čo najviac také hudby, aby sa to ľuďom páčilo. Teraz som vydal jednu pesničku, ktorá sa volá Už navždy. Možno by som sa chcel pustiť do niečoho väčšieho, ako je nejaký projekt. Budem budúci mesiac vydávať pesničku, ktorá sa volá Arabella. Na ňu sa extrémne teším, lebo všetko teraz robíme my v štúdiu u nás aj s môjim producentom malým Maxom, Lil Max alebo Maxom Mikloš. A je to strašne šikovný chalan, úplne sme sa tak dobre našli, sme na tej istej vlne, čiže snažíme sa robiť čo najviac najlepšej hudby a veľa koncertovať. Pokud osídlíme Mars, budeme mít na Marsu taky zemětřesení nebo marzotřesení? Marzotřesení? Ne, určite. No to je tá istá, taký istý princíp, jak v Grécku, grécky šalát je... Šalát? Tak to si nejsem jistá. Na jakém nejdivnějším místě se vymočil, vymočila? Ty kokože, nevím, či to nemohlo být nějaký výťah. Že vo výťahu. A že tam nebolo úplně málo lidí. Ale tak nemal som ani, že veľa rokov, hej, ale že asi to bolo výťah. V Aoparku, podľa mňa, ten presklený. A proč? Pretože mi strašne trebalo cikať a nestihol som. 15. Proč si ostříhal dredy? Dosť dlho som tie dredy mal a dosť dlho som ich mal aj že kvôli tomu, že už len aby boli, lebo boli nejaké veci, ktoré boli roztočené a pardon, a mal som tam tie vlasy veľké. Začal tak, že s modelingom mal som také divné afro. Dostal som kampaň do celej Európy pre jednu značku a tam mi potom povedali v agentúre, že Matúš, ale nič si nerob s vlasmi. Tak som si nič nerobil s vlasmi a zobral som to dosť doslovne, teda som sa nečesal, len som si tie vlasy vlastne umýval. A vznikli z toho tieto, toto, čo som mal teda na tej hlave. Kdybys měl teď nahrát distrek, komu bys ho směřoval? Ríškovi Labudovi. Chce začať robiť rap, takže určite jemu. Jak sa dostane řidič snežného pluhu ráno do práce? No tak podľa toho, či má auto, alebo či autobusom. Či čo? Však to je zle položená otázka, že keby nasnežilo a řidič snežného pluhu, jak by sa dostal do práce, OK, tak asi peši. Ale cez leto a autobusom. Či on si parkuje snežný? Jaké je nejhorší jméno pro dítě? Najhorší? Adolf. To mi Ego volal. Alebo Ado. Myslím, že mi Ego zavolal a myslel som si, že sa mi sníva, lebo nepovedal mi ani ahoj, ani nič. Ale iba, že Adolf. To je jaké meno, že Adolf? Aha. Ja som na jeho povedať. Takže Adolf je určite najhoršie. A Adolfína potom, dievčenské. Jaký smrad ti nejvíc vadí? No... Asi... Asi hovnový smrad. Asi hovnový. Tvoj nejhorší zážitek na záchode. Keď som ešte pracoval v domove dôchodcov a asi som tam dostal niečo, a že mi nebolo úplne črevne najlepšie a mal som ísť na plachetnicu s kamarátmi, čo sme mali vlastne z okolo Chorvátska. No ale furt som mal len tie probiotika a nebolo to ešte úplne najlepšie. Aha, pardon, furt som mal tie probiotika a nebolo to ešte úplne najlepšie. A mali sme tam takú vec, že budeme skákať do vody a to sa tak všetko otočí asi na takom lane a bude to super sranda. No lenže ja som potom sral tú slanú vodu a... Tvoj najlepší zážitek na záchode. Môj najlepší zážitek na záchode je prvý deň, čo som v tom domove dôchodcov robil. A bol tam jeden pán, teda ja som tam bol brigádnik, robil som tam také veci, že som asistoval tým sestričkám s vecami, ktoré oni úplne nezvládli same alebo nestíhali. Čiže som tam veľakrát upratoval, alebo som tam robil len nejakého proste, že som sa s tým babkami rozprával, bral som ich na prechádzky, ale niekedy som aj takých ťažších ľudí musel pomôcť zdvihnúť, keď napríklad boli na záchode. A bol tam taký jeden pán a sedel na záchode a poprosila tá sestrička, že či by som jej teda nemohol pomôcť. A tam sa to vlastne robí tak, že vy prídete čelom k tomu človeku a chytíte ho popod akože ruky, že takto, hej, takto ho chytíte a zdvihnete, ona mu zatiaľ utrie zadok, dá mu plienku a potom ho posadí na ten vozík. No a ja, jak som ho držal, tak ten pán na mňa len takto pozeral. A nič.
A v jednom momente sa na mňa takto usmial, že takto, a iba som počul, že a ona mala taký lavor v ruke, že pane, vy ešte stále kakáte, a on na mňa žmúrkol, že naozaj? A išiel si ďalej. Čiže to bol naozaj najlepší zážitok na záchode. Jaké by bylo tvé jméno, kdybys byl pornohviezda? Akože keby to nemalo byť Matúš Orlojko, tak taký Orloj. Ale počkaj, možno nejaký Ding Dong, možno niečo s nejakým D. Určite by tam mohlo byť D. Lebo Johnny Sins je akože dosť dobré meno, Danny D je dosť dobré meno, Rocco Siffredi je proste extrém. Ale nič to nevystihuje mňa. Že myslím si, že mohol by som stále si dať také... Že napríklad iShow Speed je tiež že super meno, aj keď to je streamovacie len meno, ale možno taký nejaký, že... neviem, Ricky X... Extreme... Dick. Jak daleko musíme ísť na západ, než dojdeme na východ? No a teraz sa pýtam, keď ideš z Prahy na západ, tak ideš na Slovensko a ideš na východ? Neviem ani ja, tak neviem jak ďaleko, tak 300 metrov. Nesprávne, až som si myslel. Zakřič nejvíc, jak dokážeš. Viacej nemôžem, budem spievať. Zakřič nejvíc, jak dokážeš. Už ne. Zakřič nejvíc, jak dokážeš. Tak to je dneska všechno. Díky za povídání se mnou. Ďakujem ti krásne, ahoj. Oh man. Yeah.